Ahojte, pred nami je číslo veľkej karmy, číslo 8. Poďme si stručne povedať, čo je osmička. Osmička je to mesiac august, je to lev. Je to veľmi silné číslo. Pozor na peniaze. Deň narodenia 8., 17. alebo 26. Osmičku môžete mať aj z roku narodenia. Napríklad tí, čo ste sa narodili v roku 1970, 1988, 1997. Potom je to vaše životné číslo 8. Osmička z pohľadu karmickej numerológie hovorí o tom, že v minulosti ste robili šľachticov, patrili ste medzi šlachtu. Boli ste schopní zarábať, udržať si peniaze, mať dominanciu a moc. Osmička to sú muži. Muži nám riešia otca, svojich synov a ženy s osmičkou alebo viacerými osmičkami majú často problémy s mužmi a financie. Proste riešia v jednom kuse mužov. Je to číslo vojakov a vodcov financií. Z pohľadu karmickej numerológie je číslo 8 symbolom osudu, spravodlivosti a rovnováhy medzi hmotným a duchovným svetom. Predstavuje energiu moci, úspechu a zodpovednosti, no zároveň nesie hlboké lekcie, ktoré preveria váš vzťah k peniazom, autorite, čiže k tej moci a karmickým dlžobám. Čo je hlavným posolstvom čísla 8? Toto číslo vám bude pripomínať, že v živote je vzájomne všetko prepojené. Činy z vašich minulých životov alebo tohto súčasného vám prinášajú výsledky, ktoré teraz zažívate. Osmička vás vedie k pochopeniu, že skutočné bohatstvo nepramení len z materiálneho úspechu, ale ako keby z prieniku rovnováhy a schopnosti konať čestne. Pozor! Osmička ako náhle nekoná čestne, to znamená podvádza, klame, porušuje zákony, zákonite vám bude všetko vrátené. Takže pozor. Karmické výzvy čísla 8. Spravodlivosť a zodpovednosť. Vy sa naučíte počas svojho života niesť následky svojich rozhodnutí a konať tak, aby ste neubližovali iným. Je tu vzťah k moci, je to veľmi silné číslo. Či už ženy alebo muži, máte v sebe obrovskú silu moc. To si nesiete z minulých životov, tí králi, tí šlachtici. Osud vás môže postaviť do pozície autorít, kde budete musieť ukázať, či dokážete viesť spravodlivo a s pokorou. Nie len silovo, tou mocou. Potom je tu ďalšou výzvou hmotné a duchovné veci. Osmičkári často skúšate vašu schopnosť udržať rovnováhu medzi honbou za materiálnym bohatstvom a vnútornými hodnotami. Vaše silné stránky. Vy máte, ľudia s touto vibráciou, máte prirodzený talent na vedenie, ste ambiciózni, odhodlaní, máte mimoriadny organizačný talent. Disponujete veľkou vnútornou silou a vytrvalosťou. A to vám umožňuje prekonať takmer všetky prekážky a dosahovať veľké veci. Vy ako osmičkári dokážete mať v živote nadbytok. Keď sme si hovorili o štvorkároch, o čísle 4, tak štvorka vie mať dostatok v živote. To je z minulých životov tí roľníci, tí, čo proste mali na starosti polia, zem, úrodu vo veľkom. Ale osmička dokáže mať v živote nadbytok. Vašou úlohou, čo je vašou úlohou, je pochopiť, že moc a bohatstvo sú vašim darom, ktorý je ale potrebné používať zodpovedne. Ak sa budete riadiť zákonmi spravodlivosti, čestnosti a lásky, osud vás odmení stabilitou, spomínanou hojnosťou a duchovným rastom. Ak však podľahnete chamtivosti alebo manipulácii, osmičkári, pozor, vy veľmi často manipulujete ostatných vo svoj prospech. Osmička vám môže ukázať svoju tvrdú stránku prostredníctvom strát a rôznych životných skúšok.
Karmické číslo je cestou k veľkosti, ale pre tých, ktorí pochopia, že skutočná sila spočíva v rovnováhe, pokore a odvahe žiť podľa univerzálnych zákonov karmy. Osmičkári, vy máte veľa energie, ste nezávislí a veľmi inteligentní. Ako som už spomenula, to obratné zaobchádzanie s peniazmi. Vy to s tými peniazmi jednoducho viete. Neujde vám žiadny detail. Nikdy sa ale neuspokojujte s niečím malým. Vy potrebujete zažiť obrovský úspech. Pozor na to. Veľmi často ste málo ohľaduplní voči ostatným. Ženám, ktoré majú viaceré osmičky, pripomínam, pozor na tvrdosť a dominanciu. U mužov to isté. Tam sa prejavuje až taký istý hitlerizmus. Vieme, kto bol Hitler. Čiže tá tvrdosť je tam veľmi výrazná. Osmička je aj logika. Poďme sa pozrieť na to číslo 8. Ako som už spomínala, môže to byť samotná osmička. Vám vládne ako keby Saturn. To znamená, že vy ste raz hore, raz dole. Tam je dôležitá u vás osmičkárov tá rovnováha. To znamená, že keď je nám dobré, nelietať si v iných dimenziách a nehýriť extrémne, či už finančne alebo po inej stránke. A keď je nám zle, neopadať do nejakých depresí, nerúcať sa. Saturn vám vždy ukáže tú cestu hore a odrazí vás z toho dna. Ale ako som už spomínala, samotná tá osmička, je to ten Saturn, je to prísny učiteľ, čiže tvrdé skúšky. Porušíš pravidlá, budeš to mať zrátané. Ste známi ako športovci, patrí tam polícia, je to energia tých mužov, ako som hovorila. Potom je to číslo 17. Ak ste narodení 17. alebo máte osmičku zo 17, osudové číslo, alebo z toho roku narodenia, ja by som to prečítala asi takto. Ja, nehoda, moje auto, s mojím autom, ja nehoda. Čiže problém s mužmi, s peniazmi a 17 málo chválil otec. Pozor, ženy narodené 17. vyžarujete mužskú silu. Máte veľmi často práve tie 17 problém s mužmi. Skúste zjemniť. Potom je to číslo 26. Tam je zas tá dvojka, čiže tí, čo ste narodení 26. alebo ste osmičkári z 26. alebo z roku narodenia, je tam tá osmička, potrebujete zdieľať. A hlavne tí 26. narodení, ako keby v rodine nefungovali partnerstva. Pozrite sa, tí, čo ste 26. narodení, ako fungovalo partnerstvo vašich rodičov. Ako keby ste, aj tuto je pekne ukázané, boli otočení chrbtom sebe. Čiže všetko ako keby funguje, len citová oblasť je zanedbaná. Čiže je tam veľký chlad. Tak toľko dnes o čísle 8, o čísle moci, sily. Dajte mi odber, stlačte si zvonček, aby ste boli upozornení na moje ďalšie videá. Ak máte záujem o súkromný výklad, napíšte mi a ja sa na vás budem tešiť na ďalšie video, kde si povieme niečo o čísle, o karmickom čísle 9. Ahojte.